než len prácou. Boli živobytím, umením, dedičstvom, ktoré sa odovzdávalo z generácie na generáciu. Pod strechami dielní vznikali príbehy o usilovnosti, trpezlivosti a vášni. Remeselníci neformovali len predmety, ale aj život samotný. Ich ruky tvarovali mestské ulice, vytvárali spoločenské väzby a stavali mosty medzi minulosťou a budúcnosťou. Dnes sa tradícia remesiel prelína so súčasným svetom. Moderné technológie a nové myšlienky sa stretávajú s múdrosťou starých majstrov. Každý kúsok umenia, každá práca, ktorá vzniká v tomto meste, je pokračovaním odkazu tých, ktorí tu boli pred nami. Remeslá sú srdcom litovského Mikuláša, jeho rytmom, jeho dušou. Bez nich by toto mesto stratilo farby, zvuky, vôňu. Stratilo by svojho ducha. Počúvajte. Počujete to? To je šepot minulosti, ktorý sa mieša s hlasmi súčasnosti. To je tradícia remesiel, ktorá ožíva vo svetle, v tme, v každom z nás. Tak ako remeselníci vytvárali krásu z každodenného života, voda vytvára život z každého okamihu. Je mostom medzi tým, čo bolo, a tým, čo príde. Každá kvapka je pripomienkou, že tok času sa nikdy nezastaví. Cítite to napätie. Každá sekunda pulzuje ako kvapka padajúca do nekonečna. S príchodom nového roka sa spájajú všetky elementy Liptova. Remeslo, tradícia, príroda a voda. Spoločne vytvárajú energiu, ktorá nás poháňa vpred, z odvahu, z vášne, z vízie. Stojíme na prahu nového roka, pripravení tvoriť, objavovať a snívať. Liptovská maraň ako večný svedok času odráža náš nový začiatok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vítajte v novom roku. V roku inšpirácie a tvorby. Rok Liptovskej Mary.